4 tipy, na čo si pri zhotovení fasády dať pozor. Poďte sa so mnou pozrieť priamo na stavbu. Práve sa nachádzame na stavbe v Veľkom Šariši, kde zhotovujeme fasádu rodinného domu. Dôležitým detailom v rámci fasády je práve hrúbka zateplenia. Na tej určite neodporúčam šetriť, keďže pridať pár centimetrov na polystyrene tvorí minimum nákladov, povedzme 5 cm, navyše tvorí väčšinou 5 až 10% nákladov na celkovej cene fasády. Dôležitým detailom na fasáde je hĺbka založenia zateplenia. To by správne malo byť minimálne 40 cm pod úrovňou terénu budúceho. Máme terén tuto, to zateplenie je u nás nejaký pol metra pod zemou. Potom samozrejme dôležité sú takisto zapracovať špáry, nezabudnúť každú jednu časom openiť, my to budeme robiť čoskoro. Čo je ešte dôležitejšie ako hrúbka sú práve detaily, lebo tie robia práve fasádu funkčnú bez tepelných mostoch. Napríklad také často zabudané prepojenie dosky terasy s interiérom a má to byť zapracované tak, aby vlastne nevznikal tepelný most pod dvermi alebo na prestupe debniacich tvárnic ku domu, to znamená, musia byť predelené. Ak aj ty chceš mať rodinný dom postavený profesionálne, stiahni si katalóg rodinných domov a určite nás kontaktuj.